Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi vás přivítat na dnešní DigiRoadshow, kterou pro vás připravuje Národní pedagogický institut. DigiRoadshow je aktivita, která se odehrává ve všech krajích České republiky, nejenom zde v Brně, z kterého dnes vysíláme, ale ve všech krajích České republiky, včetně jednoho online přenosu, který zajišťujeme pro tzv. Paragrafové školy zřízené podle paragrafu 16. Dovolím si jenom předestřít, že dnešním tématem je podpora učitelů prvního stupně, protože, jak víte, RVP z roku 2021 přináší dvě zásadní změny. Tou změnou první je zavedení úplně nového předmětu, kterým se jmenuje, je to nová informatika, a tou jeho druhou částí je rozvoj digitálních kompetencí. My se snažíme v rámci projektu, který máme, poskytovat podporu učitelům, která je založena na podpoře a aktivitě vlastně samotných učitelů. To znamená, každý měsíc realizujeme více než 100 až 200 vzdělávacích aktivit, kterými se snažíme vás, učitele, připravovat na to, co ta změna revidovaného RVP sebou přináší. A zapomněl jsem tak ještě dodatečně se představit. Moje jméno je Tomáš Řebíček, mám na starosti v Národním pedagogickém institutu řízení podpory, ale zároveň jsem učitelem, a kterým se cítím být nejvíce na základní škole. Poslední, co jsem vám chtěl ještě zmínit na dnešní roadshow, je zpátky k nové informatice. Možná jsem neřekl, často se na to zapomíná. Velmi často se mluví pouze o robotech, o robotizaci, pouze o jedné části algoritmizace a programování. Chtěl jsem jenom zmínit, že toto není vlastně to jediné, co nová informatika přináší. Nová informatika se snaží žákům vysvětlovat, co se ve světě, který je kolem nich, mění. Není to pouze o programování. My se nesnažíme z žáků dělat programátory a pouze techniky. Snažíme se, aby chápali svět kolem sebe, aby rozuměli, co to jsou data, co to jsou informační systémy, jaké digitální technologie ovládají a současný svět proměňují. To je tím cílem. A já pevně věřím, že každý z vás, protože jste učitelé prvního stupně, učitelé různých oborů, tak dokážete na příkladech, které máte kolem sebe, velmi hezky vysvětlovat vlastně všechny části, které nová informatika přináší. A abych nemluvil pouze já, tak máme tu velkou radost, že pozvání na dnešní DigiRoadshow přijal vážený host, pan profesor Ivan Kalaš. Pan profesor Ivan Kalaš je vedoucí katedry vzdělávání v Bratislavě. A já mám tu radost, že už jsem se s ním několikrát potkal, protože nám pomáhal při lektorských kurzech, kdy jsme vlastně vytvářeli lektory pro učitele prvního stupně. On 5 let spolupracoval s UNESCOem, kde měl na starosti digitální technologie ve vzdělávání. Vím, že spolupracoval s Microsoftem. Tuším, že se osobně potkal s Billem Gatesem. A je to zapálený, já myslím, hlavně učitel, který vlastně pomáhá učitelům v tom, jak učit a rozvíjet vlastně didaktiku. A myslím, že jeho láska k informatice je přímo nakažlivá. Tak doufám, že se podaří, aby nakazil i vás a našli jste to zalíbení v tom, co vlastně se snažíme v tomto tématu do českých škol přinášet. Děkuju moc a ještě jednou představuji pana profesora Ivana Kalaše. Děkuji velmi pěkně. A ďakujem za toto úžasné privítanie. Úplně ma prepadá tréma. No dobré, poďme naši do práce. Som veľmi rád, že tu môžem byť medzi vami. Či už teda virtuálne pre mnohých, alebo tu v Brne aj osobne. Skutočne by som chcel s vami zdieľať svoje nadšenie a svoje skúsenosti a svoju prácu so základnými školami pre rozvoj slovenčiny. Takže budem tak trošku kombinovať moju prezentáciu, budem nejaké veci ukazovať. Myslím, že tu sem tam budeme musieť robiť nejaké technické drobnosti, ale snáď sa nám to všetko vydarí. Dobre, takže ja som si ako tému alebo ako takú charakteristiku toho, ako ja vnímam informatiku, zvolil takýto nadpis. Informatika je skutočne obrovská príležitosť. A je toľko rôznych možností, ako sa vydať tak nie celkom tým najlepším smerom, že skutočne musíme venovať obrovskú pozornosť tomu, aby sme šli tým správnym smerom a túto príležitosť nepremrhali. A
Ešte to trošku tuto upravujem. Dobre, takže východiska. Chcel by som čosi proste povedať o tom, ako som sa ja vlastne pred vami ocitol, čo je za mnou. Začnem takou osobnou spomienkou. Pamätám si zhruba, približne odhadujem roku 1962, som ja stretol svoj prvý počítač, keď otec nás, deti, vodil na jeho fakultu vtedy, kde sa museli vybúrať na prízemí miestnosti, aby tam mohli umiestniť počítač. A moje detské spomienky, mal som tak zo 5 rokov snáď vtedy, sú také, že sa z neho parilo a proste bola to obrovská zábava. Samozrejme, tie spomienky sú už skombinované so všeličím, čo som videl vo filmoch a pochybujem, že by sa z neho naozaj parilo. Ale viem, že otec občas prichádzal domov a bol nešťastný, že nevedia nájsť elektronku, ktorá sa im pokazila. No proste je to taká krásna spomienka. Ale to je na tom nádherné a preto ju hovorím, že už v tých rokoch, a je to neuveriteľné, keď počítače boli všade také, že sa museli búrať steny kvôli ním, tak v tom čase tento pán, Seymour Papert, prišiel s myšlienkou, že počítače prinášajú obrovský potenciál pre vyučovanie, pre poznávanie, pre učenie sa deťmi, žiakmi, študentmi. A to bolo neuveriteľné v tých časoch. Viete, to sú takí tí vizionári, čo vidia proste o kus ďalej ako my. Viem, že jeden z jeho študentov v tých časoch, v 60. rokoch, nakreslil na papier, ktorý sa našťastie zachoval a dá sa na webe nájsť, naskenovaný, nakreslil, ako si predstavujú to, čo by raz ten počítač mal byť. A je to neuveriteľné, zo 60. rokov existuje papierová kresba takéhoto počítača. Ale viete, ako tu máme všetci teda vo vreckách a zo sebou v taškách. A to je dnes možno ako keby prečo nie, ale v tých časoch to bolo neuveriteľné. A oni už vtedy začínali robiť výskum so žiakmi, s deťmi, mám pocit, že druhého stupňa. Vodili si ich k takémuto počítaču, kde si za stenou boli tie vybúrané priestory pre ten počítač a žiadne obrazovky, žiadne monitory, nič také nebolo. Písací stroj, by som povedal, nehovorím to úplne presne, spojený s nejakou riadiacou jednotkou, kde sa proste písalo a on odpovedal, ako to poznáme už tiež len z histórie asi. Takže toto je pre mňa veľmi významná spomienka, chcel som ju povedať. Ja teda prichádzam z Univerzity Komenského v Bratislave a my sme vlastne založili s kolegom Blahom katedru venovanú vyučovaniu informatiky už keď to teda začínalo, a to je naozaj veľmi dávno. Už ako študenti sme mali takú tú lásku, sme začali v sebe objavovať k vzdelávaniu a počítačom a nejak sme hľadali cesty, ako tieto veci dať dokopy. Podarila sa nám teda tá katedra nakoniec, takže sme sa profesionalizovali, je to naša práca skutočne celý život. Snažíme sa rozvíjať podporu pre informatiku, snažíme sa vyvíjať rôzne programovacie prostredia. Myslím si, že viacerí z vás možno si spomenú, niektorí z vás si možno spomenú na niektoré z nich, buď ako učitelia, alebo ako žiaci ešte Comenius logo voľakedy a ďalšie. Stále hľadáme tú cestu, viete, ako sa dostať, ako ten potenciál maximálne využiť, dostať sa čo najbližšie k žiakom. A mám taký pocit, že teda snáď sme urobili nejakých zo pár krokov dobrým smerom, budem o tom dnes viacej hovoriť. Čo to vlastne dnes, o čom to snívame? O akej informatike? Chceli by sme, aby tá informatika bola systematická, aby bola stabilná, aby bola moderná a užitočná, aby nebola technokratická. To, čo povedal Tomáš, nejde nám vôbec, a napriek tomu, že prichádzam z prostredia veľmi informatického, tak naozaj mi nejde a nikdy nešlo o to, aby sme pripravovali budúcich študentov pre našu katedru alebo fakultu. Práve my musíme tú informatiku takú budovať, aby bola vhodná a dobrá pre každého jedného žiaka. Takže je to veľká výzva. To sa ľahko povie, ale veľmi ťažko realizuje pre každé dievča, pre každého chlapca v triede. Keď hovorím o tej stabilite, tak mám na mysli to, že povedzme, škola nezávisí na jednom učiteľovi informatiky, ktorý možno odíde, alebo sa niečo prihodí a zase máme problém s tou nestabilitou v informatike. Snažíme sa veľmi rešpektovať vývinovú primeranosť, čo znamená, rozumieť žiakovi
v tom kterém věku, rozumět jeho poznávacímu procesu a vědět správně nastavit ty výzvy a ten vzdělávací obsah a pedagogické formy. Ta informatika má být a může být a teda musí být zábavná, vzrušující, musí to být výzva náročná primeraně, ale prostě výzva, keď žiaci jednoducho objavují sebe viac síl, než by možno verili, že mají. Snažíme sa veľmi budovať informatiku tak, aby bola pre vás. Viete, v konečnom dôsledku musí pre žiakov. Samozrejme, o to nám ide. Ale v informatike máme veľa rôznych prekážok na tej ceste. A teda jednou z veľkých prekážok samozrejme je, že my pedagogovia nemáme dosť skúseností s vyučovaním a na našich fakultách zrejme nás nikto na to nepripravoval, že tá zmena je veľmi, veľmi rýchla. Verme tomu, že teda aj tie fakulty na to správne budú reagovať. Potrebujeme, chceme rešpektovať individuálne rozdiely medzi žiakmi, chceme diferencovať, zároveň chceme rozvíjať ich spoluprácu a komunikáciu. A je to veľmi ťažké, je to výzva nielen pre informatiku, ale pre modernú školu, vytvárať také príležitosti a také možnosti v triede, aby každý jeden v tej triede mal príležitosť ten svoj krôčik alebo krok vpred spraviť. A je to proste na nás, aby sme mu v tomto pomáhali. Čo v informatike chýba ešte stále, a teda snaď sa teraz ako dejú veci správnym smerom, to, čo vždy závidím matematike, taký ten poznávací oblúk. Viete, ako začíname tu v škole, hovorím o školskom vzdelávaní, a keď idem zajtra do triedy, alebo dnes, povedzme, učiť matematiku, tak viem, čo sa dialo včera, alebo pred týždňom, alebo minulý mesiac, alebo minulý školský rok, a kam to asi tak smeruje, či už na mojom stupni, na mojej škole, alebo na ďalšom stupni. A tento oblúk v informatike začíname len tak tušiť, objavovať, na to potrebujeme samozrejme veľa skúseností a hovorím o svetovom poznaní, nie je to zďaleka len situácia česká alebo slovenská. Dobre, takže Tomáš spomínal programovanie. Viete, to, v informatike nám často lietajú také nie úplne ako keby jasné slová. Dá sa vždy povedať, áno, programovanie je dôležité, ale nie je to všetko. Je to vec toho, ako vnímame toto slovo. A v tej našej metóde a v našom prístupe k informatike sa pokúšame programovaniu dávať také interpretácie, aké má v podstate čítanie alebo tie najkľúčovejšie kompetencie žiakov. Programovanie v mojej optike je informatické myslenie. To je ten jazyk, ktorým viem premýšľať o informatike. Takže je nesmierne dôležité, musím mu venovať obrovskú pozornosť. A samozrejme, mám fakt obrovskú radosť, keď tu nachádzam na chodbe, na stole, takéto tie letáčiky, že tá podpora, nakoniec toto je letáčik o podpore NPI, práve pre túto zmenu. Bez nej sa to nemôže prihodiť a uspieť. Takže mám z toho obrovskú radosť a to je jediná rozhodujúca okolnosť. Možno okrem našej dobrej vôle, samozrejme. No dobre, a teraz prichádza otázka. Tak máme víziu, máme rámcový program, vieme zhruba a tak ďalej. A kto ju má učiť? A viete, to je vážna otázka, špeciálne na prvom stupni. Vo všetkých krajinách na svete, kde teda sa nejaká informatika deje, tak funguje taký kombinovaný model, ako aj na Slovensku, ako aj v Čechách. A veľmi často je to učiteľ druhého stupňa, ktorý pomáha prvému stupňu. A buďme radi, že toto robia. Na druhej strane, musím úprimne povedať, tak medzi nami, ak chceme, aby bola systematická a stabilná, tak chceme, aby sa dostala do mojej triedy. Ku mne, ja som triedny učiteľ, ja som učiteľ jeho triedy a ja ju chcem učiť. A samozrejme, neplatí to o všetkých predmetoch, ale to je to fantastické na prvom stupni. Aby sme využili to, že naši decka poznáme, ako nikto, neporovnávam s rodinou samozrejme, a poznáme všetky tie príhody a stavy poznania, ktoré sa udiali v tejto triede a ktoré kam teraz chceme, aby smerovala. Takže pokým
Pokým sa naráža na tento problém, že ju majú učiť na prvom stupni v cieľovom nejakom stave učiteľa prvého stupňa, tak potom je chyba v nás, autoroch a tvorcoch a didaktikoch a nie v učiteľoch. Učitelia sú v školách, je to úžasný potenciál a musíme ho využiť. A nevzdychať, ako to robia v niektorých krajinách, že potrebujú zohnať 5000 učiteľov informatiky a rozmýšľam proste, kde sa im v Slovinsku je teraz takáto diskusia. A myslím, že jediná cesta je proste povedať, už tu sú, to sú učitelia, veď oni sú úžasní. Takže teraz prechádzam k tým príležitostiam. A viete, možno keď takto básnim o tom prvom stupni, nakoniec teraz budem básniť len ďalej, tak vám chcem povedať to, že u nás na fakulte, na katedre našej, my pripravujeme učiteľov informatiky a s matematikou, fyzikou a rôznymi ďalšími predmetmi v kombináciách pre druhý stupeň a tretí stupeň. To znamená, že vlastne môj normálny profesionálny život ide úplne mimo prvého stupňa primárneho vzdelávania. Ale musím povedať, že je to snáď 15 rokov dozadu, kedy sme sa zobrali kolektív, tým ľudí aj s doktorantmi, výskumníkmi a sme sa prakticky presťahovali do materskej školy. A tam vlastne materskej školy a potom prvého stupňa. A toto bolo podľa mňa veľmi dôležité rozhodnutie a veľmi správne. Jednak som zistil a spoznal tento svet, zistil som, aký je dôležitý. A aj to, že informatika v našich krajinách, v okolitých krajinách, v tejto časti Európy, prichádzala do škôl tak, že vznikla na strednej škole. Nie je to všade tak, ale u nás to takto je. A potom sa nám postupne podarilo ju rozširovať, lebo sme cítili, že si to zaslúži a že si to žiaci zaslúžia na tie nižšie stupne. Ale keď sa tieto zmeny stále dejú, tak potom tá stredná škola musí prechádzať veľkou zmenou, veď na to musí reagovať, na tú zmenu. A veľmi záleží na tom, ako sa to celé rozbehne. Takže myslím si, že tá práca na prvom stupni bola pre mňa veľmi cenná skúsenosť a vlastne fungujem dnes takýmto spôsobom. A mám tu nejaké argumenty, prečo je tá informatika takou úžasnou príležitosťou na prvom stupni. Neviem, či som, určite mi nenapadli všetky, mám tu proste nejaké 4. Pretože prvý stupeň, lebo on svojím charakterom toho primárneho vzdelávania je úžasne podporný pre takúto zmenu. Moja skúsenosť z materských škôl a z prvého stupňa je, že to je prostredie, kde všetci učitelia rozumejú tomu, že učenie sa žiakov a detí prebieha cez príbeh, cez spoluprácu, cez nejaký dej, ktorý vybudujeme, postavíme v tej atmosfére. Podobnú skúsenosť sme mali aj v UNESCO, v tých výskumoch, aj OECD to potvrdzuje. Prvý stupeň je tou najdôležitejšou etapou formálneho vzdelávania, vôbec v celom našom vzdelaní. Takže musíme samozrejme využiť túto príležitosť. Ide o tú atmosféru, ide práve o to, že učiteľ učí väčšinu predmetov, že úplne prirodzene, ani nemusíme povedať, že buduje poznanie cez rôzne predmety a vzdelávacie oblasti, lebo na prvom stupni, v tom primárnom vzdelávaní je to úplne, úplne prirodzené. To učenie sa spolu, možno si spomínate z fakult, hovorievali nám o Vygotskom a všelijaké sociálne konštruktivizmy a rôzne veľké slova, ale na prvom stupni sa to deje. Proste my sa učíme v tej našej jaskynke, v tom našom prostredí spolu. A dobre, toto som myslím hovoril. Príležitosť to je preto, lebo rozvíja veľmi zaujímavé, nové vlastne informatické myslenie aj žiakov, aj nás, učiteľov, čo je fantastické. Budem o tom možno hovoriť za chvíľku viacej. Potrebujeme samozrejme nastavovať vhodný vzdelávací obsah, vyvíjať ho, objavovať, starostlivo ho gradovať, pekne stupňovať krok za krokom. To, čo je tak prirodzené v matematike napríklad a v iných predmetoch, a máme storočia skúsenosti ako spoločnosť, čo je ľahšie, čo je ťažšie. A v tej informatike nebude nikdy jedna odpoveď, toto je jediná cesta pre informatiku a musíme z toho vyťažiť, že to tak je, ale v princípe nech robíme čokoľvek, musí tamto zapadať do toho oblúku. Proste toto je ten poznávací proces. To, čo sa často stáva v informatike, a treba stať obrovský pozor na to,
Mám taký pocit, že to je práve situácia v Anglicku napríklad, že učitelia naozaj rozbehli krásne aktivity, také tie hrozienka, tu robíme pár hodín toto, ale chýba tomu to, a že čo to dáva dokopy a ako budujem zajtra na tom, čo dnes robíme. Takže to je, chcel by zdáviť veľmi dôležité. Dobre, samozrejme je veľa alternatív. Ja budem ukazovať jednu, už tam vidíte Emila malého na nákladiačiku, ale je to ilustrácia teda toho, kam smerujeme. Veľmi som bol pyšný na seba, že som si vymyslel takéto úžasné slova, informatická zvedavosť. Do chvíli, keď som zistil, že už ho kdosi použil predo mnou, mám pocit, že to je ani nie, že definícia informatiky, ale proste možno dobré slova preto povedať, čo to chceme už ako rozvíjať, ich zvedavosť. A to informatickými novými prostriedkami. Budem za chvíľku sa snažiť možno k tomu prať viac. Dobre, tretí nejaký argument. Rozvíjame digitálne kompetencie u žiakov aj u seba. A práve preto, čo som tu napísal na červeno, je tá obrovská výhoda primárneho vzdelávania, keď informatiku učí učiteľ, ktorý učí na predmety. Pretože to, čo sa nám nedarí, a nedarí sa nám to na celom svete, naozaj produktívne integrovať digitálne technológie tam, kde to má zmysel, do všetkých predmetov, do poznávania, do života, to je o mnoho jednoduchšie. To znamená, pokým učiteľ prvého stupňa prejde takouto inovatívnou transformáciou, tak vlastne sám sebe povie, ale veď toto by sa mi hodilo zajtra a teraz povedzme si, čo ja viem, češtinu, čokoľvek. Alebo takéto niečo podobné použiť. Takže zdá sa mi to byť veľmi dobrá stratégia a dobrá cesta. No a nakoniec, viete, tá informatika, využijme to, že ona je nová. Je nová, už to síce hovoríme pridlho, už to znie ako výhovorka, ale povedzme, je nová. A hľadáme nové pedagogické postupy. A informatika ich takisto, ako asi iné predmety, prináša a ponúka. A teraz, keď sa nám niečo vydarí, nejaký pedagogický postup, tak ak sme učitelia prvého stupňa, tak premýšľame o tom, či by sme vlastne nemohli niečo podobné, možno upravené, využiť v iných predmetoch. Takže ten dopad na tom prvom stupni sa mi zdá byť úžasný. Dobre, takže čo to teda chceme rozvíjať? Kam teda chceme smerovať? Samozrejme, samotný ten akademický, ten obsah, informatiku, informatické myslenie. Ale sú to veľké slova, informatika, viete, nahrádzame jedno hmlisté slovo druhým veľkým hmlistým slovom. Ani sa len nepokúsim o žiadne vymedzenia týchto pojmov a myslím, že to ani nepotrebujeme. My v tejto zostave, o tom nech premýšľajú didaktici, nech o tom premýšľajú vedci, ktorí si musia tieto diskusie robiť. A my by sme mali skôr vidieť také hmatateľné argumenty. Takže o to sa chcem trošku pokúsiť. Takže čo to robí informatika, nielen tá školská, povedzme ako veda informatika, a v akom si priemete ako školská informatika? Pokúša sa riešiť, skúmať bežné problémy. A to sa mi zdá, že je celkom dobrá taká méta otvoriť príležitosť žiakom, aby sa naučili informatiku využívať ako novú, ďalšiu možnosť skúmania sveta a skúmania problémov, ktoré sú okolo nás. Ale samozrejme, informatika prináša aj svoje vlastné problémy, tie informatické, špecifické, takže aj tie samozrejme postupne viac a viac skúmame. Niekedy sú to samozrejme, stále hovorím, také nie úplne jasné slová, skúma štruktúry. Môžeme povedať, skoro až by som povedal, že dosť dobré vymedzenie informatiky je, že skúma štruktúry, skúma správania, skúma vzťahy, skúma rôzne obmedzenia. A ja som tu doniesol dva takéto príklady z inej nejakej mojej aktivity so študentmi. Toto sú výsledky programčekov, školských programov, tieto kresby. Je to povedzme na úrovni stredoškolskej, ale to nie je vôbec teraz zaujímavé. A neznamená to, že my chceme teraz si stromy len programovať. Ale keď to robím a mám na to dobré nástroje v rukách, tak premýšľam o štruktúre. Premýšľam o tom, čo robí strom stromom.
čo robí nejakým ten kvet kvetom, myslím štrukturálne. Takže toto je, myslím si, taká silná stránka informatiky a veľký záujem jej. Ďalšia vec, veľmi dôležitá, navrhuje informatike, navrhujeme algoritmické riešenia. Ja som naschvál to slovo algoritmické dal takou mizernou farbou, pretože to zase je slovo, viete, veľké slovo, teraz veľmi módne a teraz sa proste žongluje so slovom algoritmy. V anglických národných osnovách pre informatiku žiak prvého a druhého ročníka, to sú 5 až 7 ročné deti, majú vedieť, čo je algoritmus. Viete, a to sa mi zdá, že to je také preťaženie orientovaním sa na pojmy. Samozrejme, príde chvíľa, keď sa o tom budeme rozprávať, ale proste deti vedia veci robiť, riešia problémy a tie mená majú prichádzať až potom. Majú sa učiť riešiť problémy novými možnosťami. Ovšem, vyvíjať algoritmické riešenia, alebo teda riešenia problémov, znamená v informatike budovať jazyk. A to je to ťažké, to je to náročné. Ten jazyk môže vyzerať rôzne. Kde si už v tej veľkej informatike vyzerá, ako ste videli, alebo ako teda okolo seba vidíte u svojich žiakov, starších. Ale na tejto našej žiackej alebo detskej úrovni materskej škole to sú, povedzme, obrázkové jazyky. A toto je program. Je to nejaká ilustrácia z nejakej aktivity, ktorá je dokonca bezpočítačová. Ja by som možno teraz namiesto rozprávania o informatike chcel kúsok jeden ukázať, ktorý mi dobre ilustruje práve tieto javy. Toto sú Emilové prostredia, teda toto sú také tie gule alebo svety. Tu sú tri, potom v ďalšom Emilovi je ďalšie. A je to gradácia problémov, tieto tri svety nejakej náročnosti zoradenej, ktorú sme overovali, roky vyvíjali. Skáčem do tej gradácie, to znamená, vy nemôžete teraz úplne dostať predstavu o tom, ako sú tie krôčiky, ale chcem len proste ilustrovať, začíname Emila nejak riadiť, Emil lieta, zbiera veci a už tu ilustrujem a používam to nielen preto, aby som sa pochválil našou prácou, ale aj preto, aby som ukázal, ako na prvom stupni tú informatiku chceme v triede zažiť, nie o nej rozprávať, ale ju robiť a zažiť. Takže riadíme nejakým spôsobom, niečo sa tu deje, nejdem tu nejako hlbšie do týchto úloh sem, skočím radšej o mnoho ďalej. A tu som v tej gradácii, ako keby sme boli na nejakom 28. schodíku. Riešime problém podľa pracovného zošita v rôznych kombináciách, nebudem to teraz presne tie detaily vysvetľovať, ale žiaci sami objavujú bez toho, aby sme my im dávali nejaké inštrukcie, že vlastne každé kliknutie v tejto chvíli už znamená nejaké vytváranie záznamu. Prišiel som sem, odkiaľ som šiel, odtiaľto, sem, potom sem. Dobre, takže postupne gradujeme a objavujeme a úplne na konci tohto prvého sveta skáčem až kdesi sem, keď Emil spí. A máme začínať, povedzme, prvé objavovanie, klikajme na čísla v správnom poradí. Tak dohodnem sa 1, 2, 3, 4, 5 možno. Stále sa nič nedieje, ale napokon Emila zobudím a toto je môj prvý program na prvom stupni, pretože som naplánoval kroky. A keď sa vás niekedy niekto spýta, čo to je to programovanie, tak povedať, to je plánovanie krokov, je dosť dobrá odpoveď, ktorá bude platiť až do vysokej školy, do informatiky. Je to plánovanie, ako ich plánujem, nejakým formalizmom, nejakým jazykom, možno obrázkami, možno nejakými kamienkami, možno nejakým textom. Takže dostali sme sa do nejakého úplne malinkého vstupu a potom proste robíme ďalej. Pozbierajme písmenka, vidíme tie nahrávky na matematiku, na jazyk, na rôzne ďalšie, na dopravnú výchovu, plánujeme kroky, nebudem tu teraz tú Bratislavu zbierať. Keby som urobil toto, Emil mi nazbiera prvú časť. Toto je vlastne také vyvrcholenie toho prvého sveta. Dobre, a teraz len pre ilustráciu ešte skočím do druhého sveta. Prečo? Lebo som sem odskočil z rozprávania o štruktúrach. Informatika je o štruktúrach. A teraz sme už videli zatiaľ tú krabicu,
nějaké věci, které jsme sbírali s Emilom, možno bez poradí a za chvilku to bude s poradím a tak dále. Takže tu v dalším světě už prenášáme riadenie, lebo já jako žiak riadím, to je informatika. Prenášam teraz to riadenie ďalej od tej mojej hracej plochy a riadím Emila nejakými krokmi, riešim problém. Dobre, a vždy v tom probléme narazím na to, teraz tu naschvál som skočil do nejakej ďalšej úlohy, kde môjmu problému zabrání nejaké obmedzenie, lebo informatika je o správaní a obmedzeniach. A tuto obmedzenie napríklad v tomto prípade je počet krokov a Emil nevie a nevie ďalej riešiť. Takže máme problém a v tej gradácii vytvárame my žiaci, objavujeme nové cesty, ako takéto obmedzenia riešiť. Takže tu som chcel nakoniec skočiť ešte kdesi sem ďaleko. Emil zasa spí, už vieme, čo to znamená. A Emil má zahasiť všetky tieto ohníky. A už aj máme nejakú, tu nejaké také nápovedu. Pôjde samozrejme doprava, zaleje ten ohník. Pôjde doprava, zaleje. Veľmi jednoduchý problém, ktorý ale to riešenie má svoju štruktúru. A my sa pokúšame žiakov upozorniť a rozprávame sa nie prednášaním, nie výkladom, ale otázkami. A oni hľadajú a vyznačujú a dohadujú sa, čo sa tu opakuje v tej štruktúre tohto plánu. Dobre, a potom napokon zistíme v takom tom už skoro vyvrcholení, kam teda tu vlastne smerujeme, že vlastne ten istý problém riešime, ale obmedzenie. Nemáme dosť krokov. Čo sa nám v riešení opakuje? Toto a toto. A nastupuje nejaký mechanizmus automatický, že keď sa veci opakujú, tak sa stačí na jednom mieste k ním vyjadriť. A vidíme a vieme prečítať, chod doprava, polej, chod doprava, polej a tak ďalej. Takže tu by som asi s týmto skončil. Skočím teraz ďalej sem späť. Týmto som chcel ilustrovať štruktúry, správanie, obmedzenia, vzťahy, hľadanie plánu a jeho vyjadrenie a uvažujeme o tom jazyku. To znamená, rozvíjame informatické myslenie. My na Slovensku teraz v tej našej inovácii, v tej reforme informatického vzdelávacieho obsahu hovoríme o takýchto zložkách. Informatické myslenie, super. Informatické základy digitálnej gramotnosti. Pretože informatika, samozrejme, vy ste v vašej situácii v rámcovom programe vo výbornom stave, keď jasne rozlišujeme, snažíme sa rozlišiť informatické myslenie, digitálne kompetencie. Ale informatika sa nemôže celkom odťahovať od rozvoja digitálnych kompetencií, pretože ona pripravuje toto videnie v tých základov, rozumenie vzťahom, nie je to, že ja mám poznať v nejakom prostredí nástroje, prvý, druhý a desiatý a tak ďalej, ale mám rozumieť tomu, že spustím, vykonám akciu, tá má reakciu, hľadám nejaké, narazím na obmedzenie, budem hľadať riešenie, pokúšam sa ho nejakým spôsobom pochopiť a vyjadriť to svoje riešenie ďalšími možnosťami, ktoré v prostredí objavujem. A tá tretia súčasť, nesmierne dôležitá a nesmieme o ňu prísť a na prvom stupni sme to zase my, ktorú rozvíjame, to je tá obrovská príležitosť, sú digitálne kompetencie vo všetkých oblastiach. Dobre, ja mám pocit, že asi už iné ukážky robiť nebudem, aby som nevyletel z času, takže možno sa posuniem kúsok ďalej. Dobre, povedali sme informatika, nevieme úplne jasne, máme nejakú predstavu, obmedzenia, správanie, štruktúry, zápis, správania. Veľmi dobre, fajn. A ten kľúčový pojem, na ktorý sa odvolávame, je informatické myslenie. Viete, to je taký trik tých akademikov, že jeden ťažký pojem, nejasný, nahradia iným však, lebo informatické myslenie, čo to je? Ale máme mnoho rôznych pekných vymedzení a musím povedať, že aj vaše vymedzenie, čo to je informatické myslenie v rámcovom programe, je výborné. Takže nebudem tu prinášať žiadne ďalšie.
A naopak pokusím sa ako keby hovoriť o tých prejavoch. Sme na prvom stupni, potrebujeme zažiť zážitky, žiaci potrebujú zažiť. Ja som tu taký krátky citát z nášho vzdelávacieho programu, ale myslím, že bude nečitateľne maličký. Koncepcia nového vzdelávacieho programu sa zameriava na systematický rozvoj informatického myslenia a jeho komponentov. To znamená, tí didaktici, metodici, akademici, oni skutočne musia premýšľať o tom, čo to vlastne znamená, z čoho sa to skladá, ako máme rozvíjať to poznanie, z ktorých komponentov. Ale ja sa vrátim ako keby do tej skúsenosti, sme na prvom stupni, pracujeme so žiakmi, robíme či už takéto emilovské, alebo robotické na Zemi, alebo v iných prostrediach, ktoré sú a ktoré sa určite budú objavovať, tak učíme sa riadiť. To je informatika, nádherná. Učíme sa riadiť nejaký objekt, nejakú postavu, možno na obrazovke, možno na Zemi, možno nejaké zložitejšie systémy. Zložitejšie nie, možno nejaké iné systémy. Riešime problém a vzniká o tom záznam. Už sme to zažili aj v tomto jednoduchom základnom programovaní, záznam. Potom začneme pripravovať plán pre budúce vykonanie nejakej postavy, ten program, a budeme o ňom premýšľať. To je úžasne dôležité v informatike a dlho sme to prehliadali. Informatika nie je len o vyriešení problému, ale o premýšľaní, o tom samotnom riešení, o tom jeho vyjadrení. Premýšľame, diskutujeme o týchto plánoch. Na poradí záleží. Samozrejme, to vie matematika, vieme to od všelikadiaľ. Informatika to je jeden z kľúčových konceptov, pojmov. Vidíme aj tento detský, jednoduchý školský program s obrázkou a zrejme by sme ho vedeli možno si predstaviť. Nejaký mladý človek behá, začína pri nejakom bufete, beží k čerešni, potom beží k breze. To je poradie. Takže na poradí záleží a to v rôznych formách. V informatike sa objavuje v rôznych formách. Vnímame, akceptujeme pravidlá. Videli sme spolu niekoľko takýchto situácií. Premýšľame o nástrojoch. Používame ich na zmenu. Vieme, aké nástroje, hľadáme nástroje, objavujeme. Premýšľame, diskutujeme o programoch, plánujeme, riešime. A to je to moje vnímanie programovania v veľmi širokom slova zmysle. Premýšľame o problémoch, vyjadrujeme nejakým spôsobom riešenie. Učíme sa pomenovať, učíme sa abstrahovať. To som chcel ešte v ďalšom Emilovi nejakú ilustráciu urobiť, ale myslím, že by som chcel, aby sme mali čas aj na diskusiu, takže to asi neurobím. Spomínam informatiku s Emilom. Samozrejme, ako otec hrdý na toto dieťa, alebo jeden z rodičov. Chcem vám teraz ukázať takú malú mapu toho projektu Informatika s Emilom, ktorý má rôzne komponenty. Začíname v materskej škole, toto je prvý stupeň. Rozumiem tomu, že povinná informatika začína, povedzme, v súčasnosti na väčšine škôl v 4. ročníku. U nás napríklad to je v 3. Viem, že mnoho škôl si rozširuje informatiku o taký ten voliteľný z tých disponibilných hodín, voliteľný priestor od 1. alebo od 2. triedy. Tie modely sú rôzne. To, čo sme prvé urobili, je ten Emil prvý. My teda na Slovensku mu hovoríme Emil 3, pretože u nás začína informatika v 3. ročníku. Ale u nás sú situácie, mnoho škôl to rôzne si to rozvádza, proste od 2. do 4. čiastočne, ale ťažiskovo, teda to je ten začiatok informatiky. Ďalší Emil, druhá časť, my mu hovoríme Emil 4, je to takéto pokračovanie, pre teda naväzovanie a je to ešte stále pred tým programovaním, ktoré príde na druhom stupni, skrečové programovanie, alebo ktoré by bolo dobre, aby prišlo až po takomto hravom programovaní. Okrem toho sme teda pripravili robotiku s EMO, to je vlastne pre celý prvý stupeň aktivity, ktoré sa veľmi dobre dajú prepájať do rôznych ďalších oblastí, ale snažia sa, a to pri robotike nám vždy hrozí, nestratiť v tých aktivitách informatické ciele. Viete, aby
viem, že aj keď som vtedy robil s UNESCO rôznymi krajinami po svete, tak učitelia na prvom stupni sú úžasne tvoriví v tom prepájaní. Proste robotík a teraz na podložke, myslím, že asi viete, o čom hovorím, postavičky rozprávkové, naprogramujme si nejakú cestu, druhá časť hodiny, napíšte rozprávku o týchto hrdinoch, ktorých ste obišli. Nádherná, tvorivá aktivita pre jazyk a teda aj pre informatiku. Ale tá zložka informatická, tá nám nesmie v nejakom prípade ako keby sa strácať, byť potláčaná. Takže to sa tu veľmi snažíme v tých vyšších ročníkoch už skutočne budovať takú, také teda tie ďalšie krôčky v informatike. Robíme aj pre materskú školu. Sú to nejaké prostredia, ktoré sú stále predemilovské v zmysle, že tá povinná informatika, tá, ktorú zažije každý žiak, začína samozrejme neskôr. No a potom to, čo práve dokončujeme, čo som veľmi chcel vám tiež ukázať, a to bol taký náš skok do neznáma, čo to je tá informatická podpora základov digitálnych kompetencií, tých zručností. Čo to je to, čo patrí na informatiku, ten objaviteľský prístup k základom a potom ďalšie využitie, použitie, rozvoj, samozrejme vo všetkých predmetoch. Dobre, na to naväzuje Scratch, ktorý potom prejde do druhého stupňa a nebudem o tom ďalej viacej hovoriť. Tu sú nejaké zhruba predstavy, ako my odporúčame našim školám, aké hodiny, aké hodinové tie objemy zhruba venovať jednotlivým týmto komponentom. Možno sa nedokážem celkom nepochváliť, že na Slovensku a v Čechách teraz vlastne túto informatiku s Emilom používa asi 400 či 500 škôl. Takže keď už hovorím o tom, že niečo sa v škole darí, a tak to naozaj stojí na pomerne veľkých základoch a skúsenosti. Dobre, idem do finále. Čo tým sledujeme? Ale nie už Emilom. Teraz hovorím o modernej informatike na prvom stupni. Čo tým sledujeme? Informatika, nová informatika musí zužitkovať obrovské prednosti primárneho vzdelávania. Viete, nie že to, čo by informatici, teraz možno si trošku veľmi strieľam do toho Slovenska, ale teda úplne z lásky samozrejme, s tým zápasia informatici z tých univerzít, sa snažia proste teraz nejak objaviť, čo spraviť v tých nižších stupňoch školy, pretože tam učitelia nezvládajú tú ozajstnú informatiku. Trošku si ich teraz beriem, ako keby nie je úplne fér, ale pokým prichádzame s takými vzdelávacími cieľmi za vami, že vy poviete nie, toto my nezvládneme a nechceme, tak je u nás chyba. To je ten problém. Proste tá informatika môže a musí byť taká, aby ste vy povedali, toto má zmysel pre mojich žiakov, toto má zmysel tomu venovať čas a toto ja chcem so žiakmi robiť. Musí priniesť primeraný, atraktívny, užitočný obsah. Informatika nesmie byť sama pre seba. To samozrejme sa veľmi ťažko presnejšie charakterizuje v tých nižších stupňoch, ale povedzme, keď ideme ďalej a ďalej na strednú školu, informatika musí byť užitočná pre všetky predmety nakoniec, nielen na strednej škole samozrejme, už vtedy, už tam, nie je možno niekedy neskôr v živote. Takže preto aj to programovanie a preto povedzme aj tie kvetinky, pretože to má mať prepojenie na iné oblasti poznávania a také programovanie musíme, tak toho musíme stavať. A pri našej tvorbe obsahov vzdelávacích sa riadíme zásadami, učiteľ nikdy nevysvetľuje. To je možno prekvapujúce, ale toto sa nám úžasne osvedčuje. Samozrejme, to vysvetľovanie je ukryté v tých aktivitách. To znamená, nie že by nebolo, ale nikdy nie je taká tá chvíľa, idem robiť výklad novej látky. Máme aktivity a budem organizovať diskusiu v celej triede, k tomu sa ešte hneď dostanem. Ale neprezrádzam, kľúčom je objav žiakov. To je tá cesta k trvácnemu poznaniu. Žiak nikdy nepracuje sám. Učíme sa navzájom, učíme sa spolu. Ja učím teba, ty učíš mňa. Pracujeme v dvojiciach. Je to možno tiež taký odvážny skok do čiernej diery. Dvaja žiaci, jeden počítač, jeden tablet, alebo už aký počítač máme, dva pracovné zošity. A to je ten môj mikrosvet a
neustále spolupráca, objavovanie, tvorba a diskusie v celej triede. Rôzne reprezentácie problémov, pracovný zošit, papierová práca, obrazovková práca. Takže toto je tá nerozlučná zostava dvoch žiakov počítača a tie iné reprezentácie. A naše prostredia softverové nedávajú spätnú väzbu. A už som teraz na konci naozaj. Nedávajú spätnú väzbu v tom zmysle, že to my, žiaci, sa máme učiť. A nie počítač nám múdro povedať. Počítač sa pokúša, Emil sa pokúša realizovať naše príkazy, naše rozhodnutia. Keď nevie, začervená sa, zahambí sa, ale to my máme objavovať a posudzovať, či naše riešenie je správne. Dobre, takže chceme rozvíjať tvorivosť. Nezabúdajme na to, informatika musí byť taká, aby rozvíjala tvorivosť, aby bola humanisticky orientovaná, aby rozvíjala zručnosti ako spoluprácu, komunikáciu, čitateľskú gramotnosť a celú cestu, tam som tie tri bodky na to použil. Ja vnímam, nebudem už o mojom detkovi hovoriť, ale odtiaľ je táto metafora, proste informatika prináša nové nástroje. Žiadne nástroje nechce vytlačiť ani nahradiť, prináša nové nástroje. A my chceme, aby žiaci tieto nástroje si osvojili, objavili, dali si ich do tej svojej výzbroje. A teraz to už taký budovateľský záver. Ukážme žiakom, ukážme sebe, ukážme rodičom, ukážme verejnosti, že takáto informatika sa dá, že má zmysel a že chceme ňou podporiť holistický rozvoj žiakov, že nová informatika s podporou sa dá, že ju dokážeme, že je užitočná. Ďakujem vám pekne.